Kolegovia, vítajte. Pripravujeme premiéru opery Wolfganga Amadea Mozarta Uno zo Sarajevu, takže dovolte privítať tých, ktorí sa zhostili jednotlivých úloh pri príprave. Tak samozrejme pán riaditeľ tentokrát neúčinkuje, Slavomír Jakubek. Vítajte. Dobrý deň. Dramaturg Pavel Smolík, pán dirigent Peter Valentovič, pán režisér Jan Ďurovčík a so solistou, tu máme dvoch protagonistov, Evu Bodorovú a Matejka Horka. Samozrejme ste informovaní, že táto premiéra sa odohráva v rámci takého cyklu, ktorý vymyslel vedenie Opery Slovenského národného divadla, aby sme prezentovali mladých tvorcov, samozrejme predovšetkým na javisku, ale pochopiteľne aj v zákulisí. Ale o tom nám už povie viac pán riaditeľ opery Slavomír Jakubek. Už teraz hneď. Tak ešte raz príjemné popoludne. Vonku začínajú už veľké teploty, hrozí leto a už sa všetci nádejame jednak veľmi úspešnej poslednej premiéry opery Slovenského národného divadla a takéhoto úspešného záveru sezóny, ktorá na jednej strane priniesla, ako hovoríme o tých premiérových tituloch, veľmi rozmanitý repertoár, rozmanité operné diela, ktoré sme uviedli, viaceré zazneli v slovenskej premiére, spomeniem dramatickú legendu Faustovo prekliatie, ktorá Berlioza prvý raz sme uviedli, potom kompletne Pučinio triptych, potom to bola Židovka, ktorá dlho absentovala na repertoári opery Slovenského národného divadla, zaznela v skvelej inscenačnej podobe svetoznámeho režisera Petra Komičného. No a nesmieme zabudnúť ani na objavnú Arsildu Antonia Vivaldiho, koprodučný projekt, ktorý sme pripravovali v spolupráci s viacerými francúzskymi divadlami. A spomínam to aj preto, že práve v tomto čase vrcholí zájazd alebo túr tejto inscenácie po francúzskych divadlách. Na budúci týždeň sa uzatvára toto turné v divadle, v Kráľovskom divadle vo Versailles. Takže na záver celej tejto sezóny prichádzame s takým trošku ľudovejším titulom, dielom, ktoré má ambíciu osloviť širšiu návštevníckú obec, s dielom, ktoré, ako povedala pani Izabelka Fažitková, patrí do nášho projektu operného štúdia. To operné štúdium nebol len taký nejaký výmysel vedenia teda opery, ale vlastne bol to taký spoločný záver, keď vedenie Slovenského národného divadla sa ujímalo na začiatku roku 2012 sezón a plánovalo nejaký ten koncept ďalšieho pôsobenia. Bolo to obsiahnuté aj v takej dlhodobej koncepcii pána generálneho riaditeľa, s ktorou zvíťazil na konkurze. Takže ambíciou je aspoň občasne, zatiaľ to vyzerá na to bienále, po dvoch rokoch prichádzame teda s druhým ročníkom operného štúdia s ambíciou ponúknuť priestor mladým operným interpretom, nie len spevákom, ale aj dirigentom a jednoducho iným profesiám, tak aby mladí umelci mali možnosť zakúsiť profesionálnu robotu, dostať príležitosť na národnej scéne k tvorivej práci. Som veľmi rád, že pri tom našom pokračovaní teraz jednak participujú nové talenty, slovenské talenty. Zhodou okolností sú to Slováci, ktorí neštudujú alebo neštudovali doma, ale skôr sa pohybovali v zahraničí, ale buď sme sa dostali nejak do kontaktu, oslovili sme ich, alebo sa zúčastnili na konkurze k tejto inscenácii, ktorý sa uskutočnil pred dvoma rokami v takom dosť veľkom predstihu. Takže sme mali možnosť vybrať spomedzi väčšieho množstva než 100 uchádzačov o túto novú produkciu. Máme vokálnych hostí
z piatich štátov. A som veľmi rád, že neostalo len pri tých spevákoch, pri tých mladých adeptoch vokálneho umenia, ale že svoju prvú príležitosť dostane aj Maroš Potokár, jeden z mladých talentov dirigentskej taktovky, ktorý sekunduje Petrovi Valentovičovi, pre ktorého je toto druhé hudobné naštudovanie na javisku opery Slovenského národného divadla po operete Zem úsmevov. Takže sa veľmi tešíme na druhej strane, že pokračujeme, verím, že v úspešnej spolupráci. No a keď hovorím o debutantoch, tak v prvom rade musím spomenúť pána režiséra Janka Ďurovčíka, ktorý jednak sám dlhodobo nejakým spôsobom cítil príťažlivosť operného žánru, veď k tomu sa on sám vyjadrí. A na druhej strane my sme toto videli ako dobrú príležitosť aj pre neho, aj pre nás viac sa spoznať, vzájomne sa vyskúšať na opernom javisku, čo to všetko s nami urobí a s tým inscenáciou a či by sme videli spolu nejakú perspektívu ďalej. Takže ešte raz ho vítam a už vopred želám veľký úspech na premiére. Zatiaľ je to veľký úspech za oponou u účinkujúcich. Takže dúfame, že aj na tej druhej strane to bude rovnaká odozva. Už len veľmi krátko nakoniec. Dielom je Singspiel, teda vlastne hudobná hra, alebo spevohra Kunozo Serailu, ktorý určite patrí k najpopulárnejším operným titulom, patrí skôr k ranejšej opernej tvorbe Wolfganga Amadea Mozarta, ale ako veľmi výstižne na matiné charakterizoval Peter Valentovič toto dielo, skrýva v sebe dôvody veľkého obdivu a možno aj také utajené črty geniálneho skladateľa, ktorý zakľúčoval možno nie tak celkom jasne prvoplánovo do partitúry. Ale tiež to všetko ďalšie nechám na jeho komentár. Takže nádejame sa, že táto premiéra bude úspešná, že bude úspešná pre široké vrstvy publika, že bude zadosťučinením aj pre tých, ktorí často a radi chodia do opery k nám do Slovenského národného divadla. Ďakujem za ten úvod. Ďakujeme pánovi riaditeľovi opery. Zaznelo tu už niekoľko otázok z jeho úst, ale samozrejme na to budú odpovedať debutanti. Myslím si, že sú to veľmi významní umelci, ktorí tak nečakane debutujú na scéne opery Slovenského národného divadla, ktorí majú za sebou veľké úspechy nielen na slovenských pódiách, ale je samozrejme aj v zahraničí, myslím tým Petra Valentoviča a Jana Ďurovčíka. No a ďalším veľmi zrelým debutantom je aj Andy Hric, ktorého tu dodatočne vítame, pretože tiež sa ocitol na scéne opery Slovenského národného divadla. No a teraz by sme poprosili trošku, aby tak stručne nám situoval čas vzniku tejto opery, ktorá nie je len rozprávkou, je to samozrejme príbeh so smutnými a veselými perepipiami, ale samozrejme je to aj trošku možno hľadať aj konotácie so súčasnosťou v súvislosti s tým, kde sa vlastne tej dej odohráva. Tak pán dramaturg Pavol Smolík. Ďakujem pekne, dobrý deň ešte raz. Nadviažem voľne na to, čo hovoril pán riaditeľ. Okolnosti, ktoré sprevádzali vznik Únosu do Serailu, hovoria veľa o samotnom autorovi, o Mozartovi. V roku 1781 sa presťahoval zo stáleho úbezku na dvore salzburského arcibiskupa na voľnú nohu do Viedne, tam sa mu veľmi začalo dariť a už ako renomovanému skladateľovi opier v talianskom štýle by sa mu iste hodilo, keby dostal oslovenie na nejakú ďalšiu talianskú operu. Ovšem v tom čase vo Viedni vzniklo Nemecké národné divadlo, bol to X-ty pokus. Toto Nemecké národné divadlo sa usilovali predtým založiť v rôznych mestách v tej nemeckej hovoriacej oblasti nezúspešne. Takže tá viedenská verzia Nemeckého národného divadla bola spojená s veľkými očakávaniami a do istej miery aj so skepsou. A oslovili Mozarta, ale samozrejme nie na operu v talianskom štýle, ale na čosi, čo by prezentovalo nemeckú kultúru, čo malo profilovať práve dramaturgiu toho novovzniknutého súboru. A oslovili ho napísať Singspiel. Čo však bol Singspiel? Singspiel bola hra s piesňami,
častokrát s prózami a so sižetom, ktorý bol veľmi naivný, sentimentálny, úsmerný, skôr smerovaný na cieľovú skupinu, ktorú by sme dneska nazvali konzumentmi zábavy. A tieto prózy boli poprestupované pesničkami. To nebola dovejaká štartovacia pozícia pre takého skladateľa, akým bol Mozart, ale ako veľakrát vo svojom živote využil nevýhodu na to, aby ako výzvu, aby vytvoril významnú pridanú hodnotu. A treba teda povedať predovšetkým to, že zachoval ten pôdorys Singspielu a popasoval sa s niektorými problémami, ktoré to prinášalo. Napríklad, že Singspiel, konkrétne napríklad ono zo Serajlu, má veľmi málo ansamblov, pretože je postavený práve na piesňach, alebo teda hovoríme v tomto prípade o áriách. V tomto diele ich je takmer 20. A pokiaľ Mozart dokázal senzačne formulovať charaktery a vzťahy postav v ansambloch, tak tu sa toho dokázalo vzdať a charakterizuje postavy v tom množstve árií, postupne krok za krokom nám odkrýva jednotlivé postavy. Turecký kolorit, ktorý by azda u iného autora ostal len niesi na povrchu ako čosi na osvieženie a nič viac, tak ten sa tu povyšuje na veľmi významný charakterotvorný prvok a na prvok, ktorý prináša konfrontáciu kultúr, ktorá je komická síce, ale je veľmi vážna. A naozaj cítime isté ohrozenie tou druhou kultúrou, ktoré je tam prítomné. No a dá sa povedať aj to, a o tom určite bude hovoriť pán dirigent, že pokiaľ teda Mozart opúšťa tie vody talianskej opery, tak Singspiel prijíma ako výzvu, ktorá mu prináša určitú voľnosť. A tú voľnosť vidno napríklad v tom, s akým rozletom a bez zábran pracuje napríklad s instrumentáciou, ktorá je absolútne na jeho dobu objavná, alebo napríklad s harmonickými štruktúrami, ako pristupuje k tej materii s ohromným rozletom a ohromnou invenciou. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, takže keďže pán dramaturg Pavol Smolík začal trošku hovoriť o hudobnej stránke, tak najskôr oslovíme pána Petra Valentoviča, dirigenta, ktorý samozrejme tu na scéne Opery Slovenského národného divadla diriguje mnohé operné tituly, ale ako sme počuli, je to vlastne jeho prvé operné naštudovanie popri operete Zem usmevov. Máme v repertoári Mozartové, ak sa nemýlim, tri opery, Dona Giovanniho, Čarovnú flautu a Così fan tutte. Čiže Mozart sa cíti na pôde Opery Slovenského národného divadla dosť domovský. Tento Únos zo Serajlu sme posledne asi pred 2 desaťročiami uvádzali. Prečo napriek tomu, že tie známe melódie, alebo ktoré budete počuť, sú tak príjemné, známe, uchu dôverne, známe na počutie a predsa ten Únos zo Serajlu sa tak často neuvádza. V čom to je? Je to v náročnosti diela, v náročnosti predovšetkým árií, alebo v náročnosti aj orkestrácie? Tak ja si myslím, že Únos zo Serajlu je jedna z najzaujímavejších opier Mozarta. Už len kvôli tomu, ako pán Smolík hovoril, že jeho orkestrácia, instrumentácia je veľmi, ako by som mal, vzácna. Sú tam 3 bicí nástroje, traja hráči na bicí nástroje plus timpany, čo v žiadnej inej opere nie je. Takisto sa tam vyskytujú 3 flauty a použitie pikoli je na tvorbu Mozarta veľmi nezvyklé. To súvisí s tým, že vlastne jeho zaujala hudba janičiarov, čo boli, vtedy keď bol Osmanská ríša, tak to boli také ako by vojenská hudba, alebo tak, bojovníci a tak ďalej, čiže on bol veľmi zaujímavý a tým je to veľmi zaujímavé. Čo sa týka náročnosti, tak extrémne náročný je part Konstance, ktorý má 3 árie, každá ária je vlastne iný akýby druh spievania a 2 árie dokonca idú za sebou. Je to veľmi náročná koloratúra vlastne ária. Takisto Osmin je veľmi ťažko nájsť spievaka, ktorý má veľmi hlboké noty a držané D, to je v podstate asi na 8 taktov, čiže to je tiež taký zaujímavosť. Tiež je zaujímavé, akým spôsobom Mozart vybral spevákov. Čo tam nie je bariton, že dvaja tenory, dve soprány a bas. A vlastne tiež ako
hlavná rola tiež aj hovorená rola celý v našom celu. A tá náročnosť spočíva samozrejme v orchestri, tým, že tá opera sa tak menej hrá, tak je náročná aj na solistické party, pretože v Martin ale Martin, v tej arii, najväčšie, čo má Konstance, tak je tam taký dvojminútový úvod, čo je veľmi nezvyklé pre Mozartové štýl opery, a kde sú vlastne to kvintet, je to speváčka, čiže Konstance a solo flauta, hoboj, čelo a husle. Je to vyslovene písané ako symfónia concertante. Čiže tam aj v tejto opere veľmi veľa takých zaujímavostí, ktoré ju robí, ja si myslím, jedna z najzaujímavejších a je rozhodne úplne iná ako všetky teda z tých Da Ponte opery, čo sú, alebo proste Červená flauta. A je to veľmi náročné s tým, že je tam menej ansamblov a viacej arie, ktoré sú aj tenorové arie, tenor má tiež tri arie, ktoré sú vlastne tiež technicky veľmi náročné. A takisto aj Pedrillo, aj ten druhý tenor má napísané hore háčko a dole má tiež nízko, takže čo týka nárokov speváckých, je to tiež náročné. A orchester samozrejme Mozart je vždy náročný, pretože je to taká transparentná hudba, ktorú treba vypracovať hlavne vo frázovaní a vlastne oni budú sa tomu venovať, aby to všetko bolo spolu a to dobre znelo. A ešte môžete spomenúť jednu perličku, ktorá možno trošku novinárom aj oživí to, čo budú písať, že Osmín tam má nejaké veľmi vážne spievanie, jednak, že tie spodné tóny a jednak, že 47 krát opakuje v jednej árii jedno slovo, jedno slovné spojenie. Tá komickosť vlastne je hlavne v Osminovi a Blonde a v jeho árie Vivirich Triumphieren povie 47 krát, ja som to počítal. Za sebou, v podstate v tej árii, nie je že za, akože v tej árii celkovo to bude 47 krát. Šnúrie, sú a to ide 8 krát, potom to ide 9 krát a tak ďalej. Čiže tá komickosť je vlastne vyjadrená aj v týchto veciach, že sú strašne pasaže, ktoré sa opakujú. A tá perlička je zaujímavá, že predstavte si, že 47 krát v jednej árii je to isté slovo. A ešte v nemčine samozrejme, čo je dosť ťažké na vyslovenie. Šnurencu znamená, že obesím vás, proste, že ty halce šnurencu, že šnú okolo krku na vore, a to bude 47 krát. Možno na záver by mohol byť aj úspešný. Tak, choreograf a režisér, pán Jan Ďurovčík, je režisérom, o ktorého je veľký záujem, nie len na domácej scéne, ale aj napríklad v Čechách, ako sme sa dozvedeli, je najhranejším, najuvádzanejším režisérom, nie len slovenským, ale vôbec z režisérov na českých scénách. Samozrejme, teraz možno ste aj zachytili informáciu, že kde všade sa chystá zase so svojou jednou inscenáciou Carmen. A sme veľmi radi, že teda zakotvil aj ako debutant a režisér na scéne opery Slovenského národného divadla. Ako by došlo k tejto spolupráci, to je možno tiež taká zaujímavá príhoda. Či ju vyprovokovalo vedenie opery, alebo či ju práve naopak vyprovokoval sám pán režisér. Dobrý deň, budem bez mikrofónu, ak dovolíte. Mohli by ste s mikrofónom, si nahrávali ľudia. Je tak? Ale toto je na nahrávanie? Nahrával si to niekto teraz? Sorry, prepáčte. Ale ja že aj tak chcem, lebo ja by som bol nahlas, len takto budem odlieštený o ruky. Dobre, také veci asi. Začnem tým oslovením. Vypýtal som si túto pozíciu, nehambím sa za to, hrdý som na to. Tá moja genéza, ktorú poznáte od choreografa ľudových tancov, ktoré som od začiatku, že nebudem cez moderný balet, cez režiu. Vlastne celý čas robím, celý svoj život, 25 rokov robím hudobné divadlo. A po opere som túžil vždy, odjak živa, a odkedy som cítil umenie. Bola už jedna možnosť, asi pred 10 rokmi, v štátnej opere v Praha prišlo prvé oslovenie, kde som mal robiť Orfea Euridice a už sme boli do Saškou Gruskovou všetko pripravené, potom nastala tá zmena v štruktúre štátnej opery, že sa zlúčila s Národným divadlom, oni zmenili dramaturgický plán. Potom mi dali ešte jednu ponuku, len už dali ju v čase, keď som mal plný kalendár. A ja som tak tajne dúfal, že domáca scéna, že som tu, žijem tu, takže
keď sa minú režiséri, takže niekto zavolá, nikto nevolal, prešli roky. Tak som úplne normálne zavolal svojho kamaráta Rastia Štúra a hovorím mu: Rastia, prosím ťa, chcem ti povedať, ja mám takú túžbu, ja som chcel robiť operu, ak by si náhodou to vedel niekde povedať hore, že tam niekde tu je taký režiséri, čo by to rád robil, niekde hociakú maličkú operku vyskúšať. Dobre. Potom, čo sa stalo, bolo pre mňa veľký prekvapením, lebo behom dvoch dní, vlastne odkedy som to ja povedal, sa ozval pán riaditeľ, že on to netušil, vtedy ešte dramaturg, čo si bol riaditeľ, už ja neviem. A to bol fór, že ja som celý čas volal dramaturg, ja som sa od Zuzky Várušovej dozvedel, že je to riaditeľ opery. To bolo A vybrali sme, on bol prekvapený, že to chce, vybrali sme titul, pospýtal sa, či by nevedel operné štúdio, ja som povedal, vysvetlil mi, čo operné štúdio vlastne ako v tomto znamená, ja som povedal, že naopak, že to je pre mňa strašne dobré, ja tiež idem robiť prvýkrát operu, keď ju budem robiť s ľuďmi, ktorí sú mladí, ktorí začínajú, tak to akurát bude tá synergia, a všetko to, čo má byť. Myslím, že dohodli sme sa na všetkých podmienkach, lebo som si žiadne nekladol, čiže naša dohoda bola uzavretá tak rýchlo, ako už asi 25 rokov v žiadnom divadle nie. A skúšal som s ľuďmi, ktorých som bol znovu šokovaný, lebo kadečo sa hovorí, nemôžem povedať krivé slovo na profesionalitu, túžbu, chcenie celého umeleckého, ale aj takého ako rekvizitárskeho, inšpicientského, dramaturgického týmu opery Slovenského národného divadla. Ja vám úprimne hovorím, skúšali sme v iných časoch, ako sme mali, cez časy, nikto nereptal, chodili, všetci robili, čiže ja mám neskutočne dobrý pocit z práce, nemám sa na čo vyhovoriť v konečnom dôsledku pred vami, čiže to, čo uvidíte, je výsledok toho, čo sme dokázali urobiť. Vy asi viete, že mojou snahou je robiť divadlo emotívne, na čo mi dá tento druh opery a tento titul veľmi vyhovoval. Jednak posúvom, že robíme Mozarta, ktorého dej pôvodný sa odohráva v Turecku. Dokonca som to presne povedal pánu riaditeľovi, hneď som to zobral, lebo ja Turecko dnešné poznám, trúfam si povedať, dokonale, keďže tam som 5 krát do roka, už asi 15 rokov. Čiže dej sa odohráva tak, jak kedysi dávno na nejakom sídle, dnes sa odohráva v luxusnom rezorte, ktorý vlastní nejaký Paša Selim, tak ako kedysi, a všetky tie konania tých postav vychádzajú presne tak, ako v pôvodnom Mozartovi. Druhá vec, čo chcem povedať, ja to opakujem do nemoty, je pre mňa najpodstatnejšie na inscenácii tohto diela, a nie len tohto diela, ale teraz v prvom rade je pokora, úcta a rešpekt pred dielom samotným. Čiže pokora pred Mozartom, pokora pred hudbou Mozartovou, pokora pred libretom. Ja musím povedať, že odhalením pre mňa bola nová vec. Mozart je nielen geniálny skladateľ, ale geniálny dramatik, pretože to, jak tento Únos Osajov napísal, je naozaj po dramaturgickej rovine dielo geniálne. A by som povedal, kvartet je jeho vrcholom. V jednom hudobnom čísle štyri ľudské emócie a všetko to dokopy. Čiže myslím, že väčšina poznáte moje dielo a svoj vzťah Mozartovi som vyjadril už dávno, keď som napríklad, keď ste videli Gieske Superstar, tak na záver zaznievajú mená svätých, tak u mňa hneď na prvom mieste ten dáv vyklikne meno Wolfgang Amadeus Mozart. Čiže to je taká môj vzťah k tomuto autorovi. Tretia vec, ktorú poviem, všetky posuny, ktoré v divadle vidíte, sme sa snažili robiť tak, aby zapadali, aby boli funkčné, aby to nebola režisérska konštrukcia. A môžem vám povedať, že všetko to, čo sa tam udeje, je možné, že sa udeje reálne v dnešnom svete. Taká perlička, ktorí ste tam neboli, keď v pôvodnom scenári sa uspí Selim, Bachčusom, vínom a neviem čím, a že sa tam dáva ten jed alebo nejaké uspávadlo alebo podobne. No tak u nás sme si dali uspávadlo Rohypnol. Paradoxné je, že Rohypnol nikde inde nekúpite dneska, len v Turecku. A v Turecku na trhu naozaj kúpite spolu s Viagrou, do
klozinom, všetkými tými ostatnými vecami v Turecku vedete do apotéky a ten ustávací prostriedok kúpite. Čiže všetko je, že uspíme, len uspíme trošku inak. Posledná vec, predposledná vec. Je toto dielo pre mňa prelomové ešte v jednej veci. Tak, jak som stretol pred, neviem, asi 15 rokmi môjho skladateľa, ktorý so mnou robí, a hudobného naštudovateľa, pána Dolného, ktoré vlastne všetci poznáte, všetky muzikály, kdekoľvek prídem. Dnes je pre mňa veľkosťou, že som mohol stretnúť Petra Valentoviča, ktorým som si našiel ľudskú, umeleckú a neviem ešte akú blízkosť. Proste pracovať takto s dirigentom bolo pre mňa neskutočné. My sme sa bavili, riešili, mali rovnaké veci na štvu, rovnaké veci nás bavia, rovnaké veci nás tešia. Vôbec som nemal pocit, že robím s nejakým akademickým človekom, ktorý už odišiel od reality, ale žije medzi notami. Je to emočné, je to hlavne precízne, je to kvalitné a je to na druhej strane aj moderné. Čiže to som potreboval povedať. A už len solisti. Začnem tým, ktorý určite v inscenácii na 100% nedá ani jeden falošný tón. Volá sa pán Tric. Ty môžeš byť hrdou a povedať, že ty odrobíš operu tak, že nezaznie ani jeden falošný tón. Niektorí z vás, svoje svetko, my sme pôvodne chceli použiť barličku, ktorá by tiež mala logiku, ale chceli sme ju použiť, lebo čo je pre mňa veľkým novum, je naštudovať inscenáciu v inom jazyku. Nemyslím tým ani tak vokálne, ako režisérsky. Ešte keď v tom inom jazyku hovorí každý inak kvalitne a hlavne s iným akcentom, tak v prípade pána Rica som pôvodne zamýšľal, že urobíme takú tureckú nemčinu, viete, čo sa dá, bolo by to vhodné a celkom by sa dalo. Urobil mi škrt cez rozpočet, pretože jeho rodina je Nemec a on začal tajne po svojom chrbát sa tú nemčinu učiť akože na vážno. Tak nakoniec sme ustúpili z tzv. tureckej nemčiny a Andy sa pokúša hrať a hrá v takej tej normálnej nemčine, samozrejme v rámci možnosti. Ale čo hlavne Andy robí, je dodáva dušu tej inscenácii. Tam, jak ju Mozart dodáva hudobne, tam, jak ju solisti dodávajú po tých ostatných stránkach, tak zrazu príde text, zrazu príde výraz a je to z môjho pohľadu neskutočný výkon a chcem sa mu za ňa poďakovať, pretože to proste jednoducho mám dušičku tam, kde by som ju chcel mať, aj pri činoverných častiach. Solisti sa nám snažia, niektorí sa snažia viac, niektorí ešte viac, a to som naskal povedal, to ešte viac niekedy škodí. Asi najväčší problém mám ukorigovať mieru snahy, aby to bolo vždy noblesné, s nadsázkou, ale verím, že ich nervozita premiér neposunie do roviny, ktorú sme nechceli, ale dneska napríklad išli jak hodinky, takže verím, že celá tá atmosféra, ak neposunie inde, kde by mali, to samozrejme hovorím hlavne po tej výrazovo hereckej stránke. Asi som už bol vyčerpávajúci a asi aj trošku nudný, preto odozdávam mikrofón Izabele. Ďakujem pekne. Ja som chcela povedať, ja to už tu použil slovo výraz a pojem pokora. Ja som mala taký pocit z toho, keď som si prečítala aj rozhovor, ktorý je uverejnený v Bilteňe k tejto premiére, rovnako ako z rozhovoru s Petrom Valentovičom, či už v Bilteňe, alebo aj v našom časopise Portál. Určite sme všetci zvedaví, čo uvidíme na premiére, pretože Janko Ďurovčík má za sebou mnohé inscenácie, ktoré samozrejme dôverne poznáte, jeho rukopis aj z muzikálov a tak ďalej, ale je nezaťažený takými opernými konvenciami. Ja som mala šťastie, musím povedať, sledovať ho, ako dával pripomienky po jednotlivých skúškach, asi dvakrát, a môžem vám povedať, že to je taká erupcia emócií.
keby všetci solisti, ktorí účinkujú, rešpektovali všetky jeho pripomienky, tak myslím si, že to bude super inscenácia, pretože Janko je samozrejme aj skvelý herec. A predovšetkým to, ako sa pripravilo, ako im to vysvetlovalo, tak to bol zážitok. No a teraz by sme odovzdali slovo dvom solistom, ktorých tu máme. Ako spomínal pán riaditeľ opery, pán Jakubek, na konkurs, ktorý sa uskutočnil pred časom, prišlo vyše 100 záujemcov. Teraz účinkujú tí, ktorí sú obsadení v prvej a druhej premiére, sú z 5 krajín. My tu shodou okolností máme dvoch Slovákov, ktorí ale študujú v zahraničí. Myslím, že v Nemecku a v Nemecku obidva, hej. Tak najskôr má slovo sopranistka Konstanca, ktorá je to taká úloha, všetci dobre viete, ktorá je takou excelentnou úlohou pre svetové sopranistky. Ako sa, ste sa zhostili tohto náročného spievania a čo hovoríte na spoluprácu s režisérom a dirigentom? Ďakujem pekne. Tak, ja by som sa k tomu vyjadrila úplne pozitívne na začiatku, pretože tým, že mám možnosť spievať túto rolu, Konstanz, je to tzv. Vysoká škola pre spevákov, môžem podotknúť, pretože Mozarta spievať naozaj je to skúsenosť, ktorá podporuje spevákov v tom, že technicky aj hĺbkovo, aj pocítiť klasicizmus vôbec vo všeobecnosti trvá niekedy, kým mladý spevák začiatočný, tak napríklad ja, sa stretne s Mozartom, je to výzva aj a treba k tomu naozaj, jak pán režisér povedal, že pokoru hneď zo začiatku a on nám hneď vlastne, keď sme sa zoznámili s prvými skúškami a s ním, hneď podotkol, že bude na nás prísny, bude vyžadovať veľa, aj čo sa týka hĺbky, čo sa týka pozornosti, aby sme vedeli sklúdiť spevácky, technicky, ale aj herecky naše skúsenosti. Takže ja môžem povedať, že ja som veľmi, veľmi vďačná za tú prácu, ktorú sme doteraz spravili a môžem povedať, že rástla som veľmi veľa. Tým, že aj tie kritiky, ktoré som dostala nie zo začiatku, bolo ich akože veľa, veľmi veľa, lebo pán režisér bazíruje na detailoch, musím citovo precítiť tú rolu, musím si uvedomiť, kto je Konstanz a nie vlastne robiť tú chybu, že ako mám zahrať Konstanz, ale tú Konstanz ako samostatne vytvoriť by som mala. To som pochopila vlastne teraz, až úplne na konci, ale je to geniálny pocit, pretože ma to posunulo v tom, že keď aj herčím na javisku, aj spievam, tak nemám pocit, že umelo, viete, že umelo to ide, ten priebeh celkovo. A hneď zo začiatku si človek musí uvedomiť, v mojom prípade tie, že začnem hrať, ale som to stále ja. A nie to, čo by som umelo mala vytvárať. No tak u pána Ďurovčíka neznamená len dobre spievať, ale postaviť sa na rampu a odspievať však. Chcem ešte jednu vec povedať, predtým, ak dostane slovo Patrik, lebo to je to, čo som zavodol povedať, a len sa s vami podelím o zvláštnu skúsenosť, že ja som mal na začiatku problém, alebo celý zmysel skúšania spočíval v tom, že títo mladí umelci, im vysvetliť, alebo ich prímeť k tomu, aby uverili, že Mozart nenapísal dve separátne diela, že jedno libreto a druhé je hudba. Že oni keď uveria, že sú v tej podstave, tak tóny sa im budú spievať oveľa ľahšie. Že ten Mozart je geniálny v tom, že keď je tá poloha dramatická, keď sa tam niečo dramatické udeje, tak tie koloratúry sú dramatické a tak keď ona uverí, že je Konstanz, že zaspieva to technicky oveľa ľahšie, ako keby sa sústredila separátne na tónovú, na vokálny prejav, separátne na herectvo. To isté u,
u všetkých hercov, že len aby pochopili, že ten Mozart bol tak genius a nenapísal, že on sa nebil sám o sebe, že len uveriť tej postave a zrazu tie tóny vylezú automaticky a ľahšie. Nie vždy sa to podarilo, ale niekedy sa to podarilo. Prečo? Aj Patrik uveril, že je Belmontem? Tak ja si myslím, že áno, ale dobrý deň. Neviem, tak je to pre mňa hrozne veľká výzva, samozrejme výborná príležitosť pre mňa ako mladého solistu sa prezentovať v takejto ťažkej opere, musím povedať. Ale môj potenciál, alebo teda moja túžba je sa menovať Mozart, ktorý je naďalej, takže pre mňa je to skvelý štart. A bola to krásna spolupráca, som za to veľmi vďačný. A môžete povedať, či je to vaša prvá postava Mozartová, alebo či ste už spievali? No, v podstate je to moja tretia postava Mozartová, ale to bolo v rámci operného štúdia vlastne v Berlíne na škole som robil Tamina, ale to bolo len fragmenty. A potom kúsok Così fan tutte, ale myslím si, že vokálne pre mňa je tento Belmonte asi najnáročnejší. Ale dúfam, že to nedám až tak poznať zajtra. A Eva? Mozart vo vašom živote, kariére? Tak ja môžem povedať, že doteraz som spiela hlavne s tvorbou Puccinove, bylo akože Belcanto štýl viacej, ale prvýkrát som sa stretla pred rokom v Düsseldorfe na javisku s Dornou Annou, Donna Anna. To je úplne tiež iný charakter ženy a naozaj ma prekvapil klasicizmus tým, že ten Mozart si vyžaduje tie odťahy, mozartovské odťahy, čiže úplne diametrálne odlišne ako Verdi. Tak myslím, že ste mali šťastie, že ste natrafili na Petra Valentoviča a Jana Ďurovčíka. To som práve povedať, že to bolo taká skvelá symbióza medzi režisérom a pánom dirigentom, že vlastne ten zmysel pre frázu, preto mozartovské frázovanie bol prítomný od prvej chvíle. A od prvej korepetície bolo proste zreteľné, akým štýlom sa to bude ďalej vlastne vyvíjať, respektíve rozvíjať a za to je pre nás veľmi dôležité, tá štýlovosť, to prázdnovanie, aby sme zostali naozaj štýlovi v tom mozartovskom spievaní, dá sa povedať. Ešte by sme mohli možno povedať, alebo potom Janko Ďurovčík povie niečo k scéne, vidíte obrázky a my sme veľmi radi aj... Tešíme sa aj z toho, že sa na scénu Opery Slovenského národného divadla vrátila Ľudka Várošová, ktorá veľmi umne vždy navrhla, pripravila kostýmy a myslím, že s Jankom Ďurovčíkom úzko spolupracuje, takže to bola asi tvoja voľba. Jasné, Ľudka je, zabudol som, človek, viete, to je také, svet má také presne zvláštnosti, že človek, ktorý je tak blízko pri vás, že až to zabudnete povedať, hej, Ľudka je pri mne v podstate od obeďa, keď som ja prispredal pri Beďovi a potom... Jožka Betárika, je režisera, aby... Tak to hľadám, to nemusíme, že to... Takže, a Ľudka so mnou kráča roky a rovnako Martin Černý, autor scény, ktorý je takisto robí so mnou niekoľko, už v podstate desiatok rokov a chcel som byť obkolesený naozaj ľuďmi, ktorí majú skúsenosti s operou, aj Martina, aj Ľudka, takže, a hlavne ľudí blízkych. Ale hovorím, to stretnutie s Petrom, to je, lebo to bolo neplánované, pretože my sme vlastne začali inscenáciu, keď som si myslel, že to bude robiť pán Heider, tak? Takže proste to vlastne vyšlo tak, a to sa tak niekedy v živote deje. Takže to je taký mladý kolektív, debutantov však, zrelých. No, zrelých debutantov, ku ktorým patrí Andy Hric. Ako ste sa cítili medzi tými mladými spevákmi? Vy, ktorí to tam všetko manipulujete, vládnete a ste dobrým vládcom, teda pamätníkom. No ďakujem, dobrý deň prajem. Ja som ostal v nemom úžase, keď mi zatelefonoval Jan Ďurovčík, keď chce so mnou hovoriť, ja som povedal však hovoril, hovoril, nie do telefónu. Prišiel ku mne a keď mi toto ponúkol, tak som skoro spadol zo stoličky, lebo samozrejme, keď mi povedal, že to bude po nemecky, viete, moja nemčina končí pri Hendeoch, začína a končí to, keď sme boli deti a hrali sme sa na partizánov, tak
Hendrehoch, a potom keď sa bol trošku dospelejší, tak ich výbedných, ale konec. To znamená, že ja som bol, proste sa zlákol najprv, ja mi povedal, že sa to odohráva v Turecku a že tam sa nejaká chrybička odpustí. Ja som potom si povedal, že Adam, keď mi dal takú dôveru, takže ho nemôžem sklamať. No a tak som, ja mám zaťa, ktorý teda je nemecký štátny príslušník, keď je to Slovák, tak on mi nadiktoval do mojho počítača foneticky celý scenár a ja som sa to naučil ako telefónny zoznam, lebo naozaj ja nemecky netuším, ja som anglofónny človek. No a prišiel som vlastne do toho kolektívu tých mladých ľudí, lebo v celom tom tvorivom týme som tam absolútne najstarší ja. A to ešte Jano Gala teda sa strašne potešil, že konečne nebude najstarší, lebo ja som starší aj ako Jano. A musím povedať, že som sa cítil medzi nimi veľmi dobre, pretože mal som pocit, že ma prijali medzi seba, akúsi ten vekový rozdiel, ktorý je priepasný, vlastne mohol by som byť otcom všetkým zúčastneným, vrátane Ďurovčíka. Tak ten vekový rozdiel tak ako si sa neobjavil, aspoň som si ho nevšimol ja osobne. No a myslím, že sme urobili veľmi impozantné dielo, sa mi to veľmi páči, samozrejme nehovorím o mojom výkone, lebo to ja neviem posúdiť, ale tí mladí speváci sú všetci vynikajúci, spievajú výborné. A ja som šťastný, že stojím na doskách opery Národného divadla, pretože musím vám povedať, že pred 50 rokmi, v roku 67, keď som začal študovať Vysokú školu muzických umení, tak profesor Godin ma prehováral, aby som prešiel na operný spev. A ja, blbec, som sa nenechal nahovoriť. A teraz, keď si zoberete ten výsledok, hrozné, lebo moji spolužiaci a rovesníci, teda Sergej Kopčák, ktorý to dotiahol do Metropolitnej opery a teda absolvoval všetky svetové veľké scény ako bas, Peter Dvorský, ktorý je síce o 2 roky mladší odo mňa, ale ten zase tiež obišiel všetky operné scény ako tenor a ja so svojím skvelým baritónom som mohol s nimi spievať Metropolitan, no. Ale ja som proste v tom čase ako si nemyslel týmto smerom. Takže som veľmi rád, že vlastne už aj Peter, aj Sergej sú v penzii a ja som tu. A ešte nebudete spievať ani falošné, veď o tom to je. No samozrejme, že vlastne nie je šance, že by som dal jeden falošný to. Nech sa páči, pýtajte sa. A druhá otázka, všetky dôvod predpokladám dramaturgickom pláne, takže Jan Ďurovčík prišiel, vlastne si nemohol vyberať. Nie, nie. Pán Ďurovčík prišiel s dramaturgickým plánom zároveň. My sme sa bavili spolu o tom, ja hovorím, že to na dravo linky spáť, že ja som zavolal tomu, s vladnými na to volal pán Jakubek, že sa chcem stretnúť. Nie, nič nenavrhovať, nie. Ako dramaturgický plán sa neuzatvára bez inscenačných tímov, celkom myslím. To bolo 2 roky, 2 a pol roka, ja som aj bol prvý možný voľný vôbec môj termín, ale my sme sa bavili to, čo by ma bavilo, ja som povedal z nejakého Mozarta, myslím, že dobre, toto, čo z toho, ja hovorím, tak toto by som chcel presne, ten, je to Zigspiel, je to Napoli Činohra trošičku, je to z Turecka, čiže práve, že to všetko akože, že žiadny, nejaký diktátor z ani jednej strany. Dokonca poviem, že sme spoločne aj s Jankom Ďurovčíkom, aj s Friedrichom Heiderom absolvovali ten konkurs, pretože on naozaj sa konal už pred takmer 2 rokmi. Áno, čiže aj Janko si vyberal postavy, ktoré eventuálne spoločne počúvali, áno, videli a tak. No, tu sa priznám, vyberal postavy do zmysle, sa nebudem hrať na to, že rozoznám mozartovské spievanie od iného spievania, čiže ja som bol prisediaci, pán Jakubek a pán Heider skúšali a ja som na každého povedal svoj umelecký názor, čo sa týka prejavu.
oného, ale akože čo sa naozaj toho týka, že aké sú ich špecifika spevácké, tak tam sa ešte budem musieť veľa opier urobiť, aby som to vedel sa zapojiť. Viem to dokonale v muzikáli, lebo to isté platí, iné spievanie Obersteina, iného Webera, ale v tej opere to sa ešte na to hrať nebudem, že to viem. Ale trošku si možno keď sa na typológie postavil. Veľmi sme sa nerôznili v názoroch. Ja by som tiež chcel povedať, že je úžasné spolupracovať s režisérom, ktorý dokonale pozná hudbu. A proste vyslovene tá hudba má zmysel, keď sa to datuje režie, a to som si s panom Výročíkom, sme si úplne sadli v tomto, že sme mali rovnaké názory. A vlastne je to naozaj úžasné, že od prvej skúšky on presne vedel, čo chce, a to je strašne dôležité, si myslím, aj pre tých spevákov, čo si tá predstava. Ja si myslím, že aj moja a jeho vlastne bola od tej prvej skúšky, a to si myslím, že tiež urobilo určitý posun taký k tomu našu podobu. Ja by som sa chcel spýtať, keďže tu máme dvoch mladých solistov, o ktorých veľa nevieme, teda niekto vie viac, niekto menej, keby nám mohli povedať stručne predtým, než odišli do Nemecka, že kde študovali, u koho, aký typ školy, teda. Či konzervatórium alebo výšku. Tak predtým, než som odišla do Nemecka, do Düsseldorfu konkrétne, pred 4 rokmi, tak som študovala na konzervatóriu toto v Bratislave. 8 rokov u pani profesorky Boženy Ferencovej. A po 8 rokoch som skúsila konkurs vo Viedni, kde bol veľmi, veľmi široký akože výber ohľadom speváčov, koloratúrnych ako sopranistiek a mladodramatických. A tam ma vybrali do operného štúdia do Düsseldorfu na 2 roky. Takto som sa dostala do zahraničia. Ešte ste v tom štúdiu, teda v budúcej sezóne, ja myslím, že tam som nevidel, že by ste mali nejaké roli. Áno, áno. Ešte v Düsseldorfe? Ja som ešte v Düsseldorfe, ale už len hosťujem. Čiže po tých 2 rokoch ma tam nechali na určité role, ale už len ako hosť. Takže teraz vlastne som na voľnej nohe a kručkujem medzi krajinami Boloňa, Taliansko, Viedeň občas a Slovensko teda. Tak ja som študoval tiež na konzervatóriu v Bratislave, ale aj klarinet, aj operný spev súčasne. A klarinet som potom študoval na Lošmu, takže mám magistra klarinetu, ale vlastne nebolo to úplne paralelne, lebo kvôli mutácii som musel mať chvíľku pauzu. No a študoval som pani Alžbety Michalkovej na konzervatórium a potom som sa dostal do Brna na muzikov školu Hans Eisler, kde vlastne študujem doteraz. A tam som pod rovnohľadom pána profesora Scotta Weera, to je taký americký hudobista. Takže som v Berlíne, tam študujem a žijem. Zatiaľ. Ďakujem, nech sa páči ešte. Asi individuálne. Pardon, ja nemusím ospravedlniť pána dirigenta Petra Valentoviča, ktorý má dnes ešte ťažké predstavenie, takže nemôže s nami byť veľmi dlho. Ak by boli nejaké otázky, tak by som ich rád nasmeroval k nemu, alebo ho prepustíme už z dnešnej tlačovej. Ďakujem pekne. Ja práve by som vás chcela poprosiť, že by ste, keďže sú dosť zanepráznení túto, najmä pán dirigent, že by ste najprv pána dirigenta oslovili. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujeme vám veľmi pekne. Premiéra je v piatok a v sobotu, prosím vás, 16. a 17. a potom sa hrá ešte Uno zo Sarajevo aj do konca divadelnej sezóny a samozrejme v nasledujúcej. Tak ďakujeme pekne. Želáme mnoho úspechov všetkým debutantom, zrelým debutantom na pôde opery Slovenského národného divadla.